Ahojte kamaráti, vítam vás v ateliérových dialogoch o kultúre a umení. V minulom videu sme sa rozprávali o tom, ako sa otváral slovenský pavilón na Biennále v Benátkach, ktorý reprezentoval Slovensko a aké vášne to vyvolalo v slovenskej politike. Dnes uvidíme, kto bol ocenený ako najlepší umelec a najlepší pavilón, kto teda vyhral tieto olympijské hry moderného umenia. A pre tých, ktorí si stále veria, že moderné umenie je nejaká hlúposť, ktorej sa venujú len nejaké umelci lajdáci a mali by radšej ísť pracovať niekde za pás, tak vám dodám čísla, že Benátky počas tejto udalosti navštíví viac ako 800 000 ľudí a zúčastňuje sa tohto podujatia 87 krajín z celého sveta a 331 umelec predstavuje svoju tvorbu tento rok, je to rekordný počet, takže všetky tie ľudí investujú svoju prácu, čas, peniaze do týchto výtvarných moderných myšlienok a nápadov, takže niečo zrejme na tom vidia a mohli by sme sa tiež sa zamyslieť, že čo a možno nám niečo aj to dá tiež nejakú dobrú myšlienku, takže dajte si čaj, kávu alebo čo tam pijete iné a poďme na to pozrieť spolu. Viete niečo o domorodoch, obyvateľoch Austrálie alebo vôbec niečo o pôvodných kmeňoch, ktoré ešte stále existujú na našej planete? No tak ja sa priznám, keď mne niekto povie, alebo niekde zachytím správu niečo o pôvodnom obyvateľstve našej planéty, tak veľmi v tom sa nevyznám. Jedine, čo viem, že stále majú problémy s tým, že ničíme lesy a v podstate kontakt s civilizáciou im nič dobré neprináša. Ale tento rok dozvedeli sme sa o niečo viac, o ich problémoch, respektíve tie problémy vyzerajú ako boj o prežitie, takže nie je to maličkosť. A pripomeniem, že tento rok témou Biennále v Benátkach je Cudzinci sú všade. A v tomto prípade sa ukázalo, že na pozícii cudzincov sa ocitli domorodé obyvateľia Austrálie, ktoré ešte od čas Jamesa Cooka prekonávajú skúšky prežitia. Nielen vďaka tomu, že prisťahovalci doniesli so sebou strelné zbranie alebo choroby z inej strany zemegule, na ktoré domorodci nemajú imunitu, ale aj porušil sa balans zvierat, pretože nasťahovalci, a.k.a. kolonizátori, doniesli aj hospodárske zvieratá a tým pádom domorodci už nemali koho loviť a tak veľmi veľa ich zomrelo aj od hladu, respektíve sa dostali do konfliktu s farmármi, ktorým boli nútení kradnúť ten nejaký dobytok na to, aby prežili. No a prečo teraz vlastne hovoríme o histórii a o politike a nie o farbách a o štecach? No pretože moderné umenie je založené na tom, že dôležitou je myšlienka a na to, aby tú myšlienku priniesť divákom, návštevníkom, tak na to už sa používajú rôzne nástroje, materiály a spôsoby. A myšlienku hľadania stratených koreňov práve vizualizoval umelec, ktorý priniesol zlatého leva pre pavilón Austrálii Archie Moore. Na poli Angličan, na poli austrálsky aborigen Archie Moore vymaľoval biele steny austrálskeho pavilónu čiernou kriedovou farbou.
Potom niekoľko mesiacov bielou kriedou ručne písal svoj osobný rodokmeň a potom doplnil ho aj menami Austrálčanov, austrálskych aborigenov, ktorí by teoreticky mohli byť tiež v jeho rodokmeni. Takýmto spôsobom Archie Moore vizualizoval 2500 generácií svojho rodokmeňu, ktoré v prepočet na roky mohlo byť 65 000 rokov do minulosti. Tieto mená a línie postupne prechádzajú zo stien na strop, až keď úplne sa nezmenšujú sa do takých akoby malých hviezd, čo súvisí s myfológiou aborigenov o tom, že duši zosnulých predkov odchádzajú k hviezdam. Celá táto expozícia, celý ten umelecký objekt sa volá Kith and Kin, čo by sme mohli preložiť ako priatelia a príbuzní, ale z anglický pôvod slova kith má ešte aj iný význam. Dedinčan alebo človek, ktorý má blízko k svojej rodnej zemi. Kompozícia okrem kresieb na stenách a strope má aj centrálnu časť, ktorá pozostáva z jazerka, uprostred ktorého je platforma, na ktorej sú kopky papierov a štvoriek, na ktorých sú overené informácie o úmrtiach austrálskych aborigenov vo väzení a v rukách polície za posledných 30 rokov. Celá tá umelecká výtvarná časť je veľmi skromná, akoby taká decentná, estetická, ale v skutočnosti, keď predstavíme, že čo za tým skrýva, že oficiálne z celej populácie Austrálie ostalo iba 2% tých pôvodných domorodých aborigenov a až donedávna história domorodého obyvateľstva v škole sa nevyučovala a tak ľudia mali úplne stratený kontakt so svojím pôvodom. A teraz skúsme si predstaviť, prečo práve dobre navštíviť tú galériu alebo tú výstavu osobne, lebo ten dojem tak z obrazovky ťažko si predstaviť, ale keby sme sa práve ocitli pre takej školskej obrovskej tabule, na ktorej sa vykonáva pátranie po zmiznutých ľuďoch a týka sa to nás, a preto práve Archie Moore použil tieto prostriedky, lebo krieda je veľmi ľahko zmazateľná, keď to neobnovujete ponaučenie o nejakých udalostiach, tak sa to rýchlo vymizne. Môžeme zároveň si položiť otázku aj, čo ostane od nás. Zmizne naše meno z tej tabuly, keď budeme v tých hviezdach, alebo ešte niekto bude na nás pamätať. Keď sa predstavím, že sa nachádzam na tej expozícii v tej tmavej miestnosti, tak ešte aj ten element toho jazerka navádza na budúcnosť, ktorá skôr či neskôr stane minulosťou a na tom, čo ostane od nás. Koľkých našich príbuzných vieme vymenovať a koľko už odišli do zabudnutia. Pod videom vám dám aj odkaz na stránku, kde môžete sa pozrieť video z tejto expozície. Takže ešte raz, Pavilon Austrálii vyhral Zlatého leva s inštaláciou Kith and Kin Archie Moore, ktorý nám hovorí, že všetci sme spolu v tom jednom rodokmene a všetci sme prepojení, všetci sme
príbuzní a priateľi. Za najlepšieho umelca získala skupina umelcov, ktoré sa volá Mataho. Títo umelkyne zastupujú domorodé obyvateľstvo Nového Zélandu. Svojou umeleckou inštaláciou, ktorá má názov Takapau, rozprávajú nám o tom, že podľa religií a mýtov ich kmeňov človek pri narodení prichádza z vesmíru do tohto sveta, akoby vychádza z kráľovstva tmy do kráľovstva svetla, a ten prechod z jednej štádie do druhej je veľmi dôležitý a preto sú sprevádzaní aj rôznymi rituálmi, počas ktorých sa používajú také tkané koberčeky, tkaný textil, ktorý práve sa volá takapau. A ten koberček má rôzne vzory a tieto vzory práve umelkyni pretvorili tým, že v taký koberček uplietli na celý pavilón a použili aj tie tradičné ornamenty. A takže návštevníci skutočne môžu prejsť tými kozmickými etapmi prechodov z rôznych fáz, rôznych miestností, ktoré do seba zapadajú, a pocítiť sa malými v tých transformáciách, ktorými hraje ten priestor. No, keď sa zapozeráme bližšie, že z čoho to vlastne vytkané tie koberčeky, tak sú to technické priemyselné stavebné pásy. Umelkyne hovoria o tom, že väčšina z nich pochádza z robotníckych rodín, ktoré pracujú v nejakých ťažkých priemysloch, ako aj množstvo ľudí z ich rodnej národnosti Majori. A tak akoby už od narodenia sú predpoklady, že ich život nebude taký ako v bavlnke, ale čaká ich dosť zložitý a ťažký osud. Navyše tie pásy majú aj zaujímavú vlastnosť, že keď ich odfotia s bleskom, tak sa žiaria reflexnými próchmi, takže umelkyne žiadajú návštevníkov, aby sa odfotili tieto ornamenty a poslali im na Instagram. Keď budete v Benátkach, určite to urobte a odkazy na tieto inštalácie vám nechám dole v popise. Na dnes to je všetko. Dúfam, že vás to video zaujalo a ste niečo našli aj pre seba, nejakú dôležitú myšlienku. A keď chcete aj ďalšie video, tak dajte tomuto videu like, aby som vedela, že musím pokračovať v takéto video práce. Teším sa na vás. Ahojte.